Pre povolanie lekárnika som sa rozhodla už v útlom detstve. Vlastne som v lekárni vyrastala. Farmáciu vnímam ako poslanie. To, že vedomosti, ktoré sme získali počas štúdia a nadobudli rokmi praxou, môžem ďalej rozvíjať, zužitkovávať ich a byť ľuďom nápomocná. Účasť na odborných podujatiach je určite prínos, pretože sa vidíme s kolegami, vieme sa porozprávať, vymeniť si skúsenosti, dozvedieť sa kopec nových vecí. Keďže sa nachádzame v lokalite, v akej sa nachádzame, tak máme veľa takých svojských špecifických zákazníkov. Veľakrát lekár ako taký na nich nemá čas, aj s tým trpíme, že je tu nedostatok lekárov, takže chodia práve ku nám. No to, že sme boli minulý rok vyhodnotení ako top lekáreň, bolo niečo úžasné. Robím to, čo najviac milujem a snažím sa robiť to najlepšie, ako viem. Naša práca lekárnika je úžasná v tom, že vieme byť ľuďom nápomocní a vlastne nestagnujeme, ale naďalej sa rozvíjame. To keby mi niekto povedal pred pár rokmi, že budeme merať na dennej báze ľuďom v lekárni CRP, už to bolo nepredstaviteľné. Ľudia si na to zvykli, reagujú na to pozitívne, berú to už ako nejaký jeden z ďalších benefitov, ktoré im vieme poskytnúť. A preto sa ja osobne veľmi teším, keď v blízkej budúcnosti sa dotiahne do úspešného konca to dlho avizované očkovanie na lekárniach, aby sme teda mohli aj takouto možno malou časťou odbremeniť zase lekárov a zdravotné sestričky a vlastne očkovať priamo v lekárni.